Betty, Betty. Ale sú rovnako sfarbené teraz. No. Že? Betty tuším blečia od nej, že? Blečia, no. No. A teraz keď sú mokré obe dve? Ono robíme z toho krobaka. Aha. Betty, Betty. Provokuje. Ona strašne. To by niekedy zobrať ešte aj Alana. Ale vezmem ju, dá si ten oblak, ten spičiteľ a že ukáže mi, čo je v nej. Lebo že keď došla k jednému psovi, tak on hovorí, že ona je tichá voda. Ona hovorí, že ona je tichá voda, ona dojde. Ona má ten bojový postoj, ale ja si musím pozrieť na to, že ona je tichá voda. Také pizle som zobrali. Poď sem, Betty! Ale ani piškot nechcel. Tak je rád do toho. Napýtaný, že nechcel. Ja potom draga je tak to je pravde, a ty to som tu. Ale on mi nepovedal, že